Čaute uši, vítam vás u ďalšieho videjka. Včera sa vám natočil informácie o petardách. No také informácie. Informácie, či bude na tento rok akože silvestrovský špeciál. Chodte sa na to kúknúť, je to veľmi dôležité videjko. A dneska tento videjko budeme sa kúkať, co mi zostalo z tohoto silvestru, z minulého akože 2025-2026 silvestrovského špeciálu. Neviem, aké petardy a ideme na to. Si to rozbalíme. Už to vidím. Jo. Takže mám tu troje sírky. Keby niečo, akože, keby zapalovať sa mi niečo, tak to. Tak, máme tady už prvé. Dombum. Pirát. Veziem. No, 4 už tam mám. Tak, nic no. Říkám, dobrá je to krabička, ale už máme len 4, no. Dobré sú to petardy, ale menej búchajú ako obyčajné pirátky. Jak ďalší, co to je? Pirát. Kamoši, pirátek. Neviem, koľko ich tam je. Tak tých je ešte dosť. No dosť, takých 25 môže byť. Títo sú, kamoši, najlepšie malé petardy na také P1, F1. Mne sa títo proste ľúbia, sú také dobré zvukové generátory proste. Mám ich rád proste, títo petardičky. Od je to firmy Classic pirátky. Vidíte, ale musíte vždy, keď odpalujete, mať ochrannú sovku a ochranu očí, príklade brýle, lebo niečo vás zasáhne a už máte problém do konca života. Jak ďalší, toto sa nepatrí ešte. Dumbum F3. Posledná, no. Bombumky, takže originál F3. Jedno už mám, no nic. Takáto petarda, koľko mám? 0,2 gramu. Tak, píškej konec. Veľmi tieto petardy byli dobré, jak sa akože ľúbili. A dúfam, že si ich aj tento rok objedná, keď bude ten silvestrovský špeciál. Výborné byli, akože hodnotím ich 6 z 10 určite. Ešte pozor, hodnotím tie pirátky Dumbum také 4 z 10 a pirát obyčajné 7 z 10. Papírek, který jsem si písal, co si mám koupit. Tak, tady ještě máme tyto, kamoši, zombumky. Vyhodíme asi už to balení, kamoši, zombumky. No nic. My máme zombumky, kamoši. Toto byla veľmi dobrá petarda v tom. Asi 4. najsilnejší, to ja nevím, ale je to tu napsané. Koľko má nek? Nek 5x1,9 g, takže 1,2 g. Má to akoby také zasvietenie, akože ten knot tak svíti a tady toto zasvíti a potom buchne, akože veľmi dobrá petarda. Dáme ich na bok. A posledné, co to mám, sú Cobra 2 jednotka. Pekné sú to petardy, byli tiež dobré. Ve vode sme opuchli dokopy asi 3 alebo 4 a jedna alebo 2 mi zlyhali, no. Nie sú to úplne petardy do vody, majú akože ten kicknot, keď si pamätám. No, 3 mi posledné ostali. Takéto Cobra jednotky. Majú akože malinký knot, ale výborné petardy sú to, akože asi jedenkrát silnejší, alebo dvakrát, jak normálne tie pirátky, ale na také hádzanie pohoda. Tí zombum petardy dávam bod 10 z 10, sú veľmi dobré, kupujte. Ale nerobím žiadnu reklamu, toto je len také hodnotenie. Týmto dávam takých 6 z 10 tým Cobra jednotkám. Veľmi dobré petardy. Si ich tam teda naskladám. Tam budem jet. Tak. Ešte tam sírky, keď tak dám teda. Takto na krajíček, no. Tady má ešte, dobre. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, nezapomeňte dať prosím like, odbier. Budu za to moc rád a chodte sa predešle ešte videjko kúknúť na tie informácie. Títo petardy mi všetky ostali. A dúfame, že bude silvestrovský špeciál. Pre vás to musím natočiť. Takže čus.